páni, že prijali pozvanie. Takže opätovne vás vítam teda na našej dnešnej diskusii. Ďakujeme, že ste prišli, že ste nás prišli podporiť a prišli ste sa pozrieť na zaujímavú diskusiu s odborníkmi z rôznych, by som povedala, oblasti zdravého životného štýlu, čo je vlastne predmetom dnešnej diskusie. Takže my vlastne sme pozvali týchto hostí, aby nám porozprávali trošku z rôzneho hľadiska, ako si správne vytvoriť návyky zdravého životného štýlu počas študentského života, tak, aby boli udržateľné až do konca života. Je to vlastne táto diskusia, respektíve táto akcia súčasťou nášho projektu, medzinárodného projektu, o ktorom by som teda rada niečo najprv porozprávala a potom by sme prešli k našim hosťom. Takže EduFit je medzinárodný projekt výskumný, ktorého cieľom je zvýšiť informovanosť o dôležitosti rozvoja zdravých, respektíve návykov zdravého životného štýlu a vytvárania udržateľných metód a postupov na prevenciu obezity a nadváhy u mladých ľudí a rôznych vekových skupín. Výsledkom tohto projektu bude viacjazyčná digitálna príručka, ktorá sa bude používať ako návod na rozvoj návykov zdravého životného štýlu a prevenciu obezity u študentov so zavedením inovatívneho učebného plánu o aktívnom živote na prevenciu proti nadváhe. Ďalším cieľom projektu je takisto rozvíjať multilingválne zamerané komunikačné zručnosti v oblasti obezity a nadváhy a spolu s návodmi, ako používať túto viacjazyčnú terminológiu. Náš projekt, respektíve hlavným koordinátorom projektu je Univerzita v Maribore v Slovinsku. My sme jedni z partnerov tohto projektu, čiže my ako Fakulta aplikovaných jazykov na Slovensku. Okrem toho naši partneri pochádzajú z rôznych krajín, ako je Chorvátsko, Slovinsko, Portugalsko a Nórsko. Takže teraz by sme prešli vlastne k diskusii. V prvom rade by som teda rada predstavila našich hostí, respektíve dávam ti slovo môjmu kolegovi. Ďakujem veľmi pekne za stručné predstavenie nášho projektu. To bol fakt veľmi výstižné, presne čo si povedal, čomu sa venujeme. Ja by som mal takú milú povinnosť predstaviť najskôr našich hostí, ktorí prijali toto pozvanie, pretože EduFit je, ako už Silvia povedala, medzinárodný projekt, ktorý sa venuje oblasti zdravej výživy, zdravému životnému štýlu. Je to téma, ktorá je veľmi aktuálna, ktorá rezonuje nielen u nás, ale aj v zahraničí. A keď sme túto tému chceli poňať tak trošku širšie, tak sme si povedali, že OK, ale čo je ten zdravý životný štýl? Je to niečo, čo si vieme predstaviť? Určite všetci sa zhodneme na to, že zdravý životný štýl predovšetkým znamená to, čo jeme, čo konzumujeme. Na to tu máme tiež jednu dôležitú personu, pani Evu Blaho. Pani Eva Blaho je nutričná poradkyňa, výživová špecialistka, je to človek, ktorý stojí za projektom Skutočne zdravá škola, o ktorom ste predpokladom už počuli. Má za sebou aj ďalšie iné projekty, veľa publikovala napríklad rôzne state a články o tom, ako sa správne zdravovať po prekonaní vážnych ochorení. Spolupracoval dokonca aj s pánom doktorom Minarikom, ako som sa dozvedel, a sme veľmi radi, že prišla medzi nás. Takže oblasť zdravej výživy máme zastúpenú pani Evo Blaho. Druhá dôležitá oblasť zdravého životného štýlu je aj to, ako sa hýbeme. To znamená nielen to, čo jeme, ale aj ako by sme mali toto všetko vedieť zužitkovať v pohybe. Na to tu máme špecialistu Jakuba Ismaila. Jakub je náš bývalý študent, je to veľmi úspešný coach, fitness tréner, ktorý v podstate špecializuje na to, aby sa človek nielen zdravo stravoval, ale správne o seba stáva aj po tej fyzickej stránke a jeho teda hlavným cieľom je tá rovnováha medzi pracovným a
pracovným a teda súkromným životom. Ten balans je dosiahnuť. Takže sme veľmi radi, že ste prijali naše pozvanie. No a tým tretím je človek, ktorý má na starosti v podstate tú mentálnu časť toho rozvoja ľudskej osobnosti. V podstate my, keď sa strávame stravu a aj sa hýbeme, tak toto všetko potrebujeme nejako pretaviť do toho, ako sa k tomu postavíme, hej, ako to vnímame a ako to vieme teda aj praktizovať, čo je ten najväčší problém, že vieme to, ale nevieme, ako to praktizovať. A práve na toto máme odborníka, ktorý sa venuje oblasti zdravého životného štýlu. Je to pán Andrej Maťko. Je to podnikateľ, je to cestovateľ, vedie cestovnú kanceláriu, je to, propaguje vlastne vitaliánstvo už dlhé roky. Dokonca je o ňom známe, že je to aj coach metódy Wima Hofa, ktorý ste možno počuli, ľadového muža. A je to človek v podstate podľa mňa takých viacerých tvári alebo viacerých rolí. Je okrem toho aj honorárnym konzulom Maldív, takže sme veľmi radi, že prijal Andrej Maťko naše pozvanie. Okrem toho poznám už dlhé roky ako vydavateľa motivačnej a odbornej literatúry, s ktorou som mal možnosť sa zoznámiť už ako čitateľ alebo ako prekladateľ, takže máme tu odborníkov na slovo za tých. Chce to potlesk. Ja by som začal teda hneď na úvod takou jednoduchou otázkou, alebo vo všeobecnosti. Zdravý životný štýl, keď povieme vlastne, čo nám napadne, hej, aké témy, alebo aké oblasti zdravého životného štýla sú tie kľúčové podľa vás, hej, podľa vás. Takže môžeme začať kľudne pani Evo Blaho, keďže je tu jediná dáma. Ďakujem pekne. Tak v prvom rade, podľa mňa sú všetky tri oblasti, ktoré ste vymenovali, za ktoré ste nás vlastne na stôl aj pozvali. Je to určite ten pohyb, určite to mentálne zdravie a samozrejme tá strava, tá je základná. Takže tieto tri oblasti mali by byť vyrovnane zastúpené v tomto našom, ako keby v tej našej ceste za tým našim zdravím a malo by byť každého v podstate, ako sa hovorí, takže z každého rožku trošku, ale samozrejme určite si každý nájde nejakú tú svoju oblasť, ktorej sa chce venovať viacej, ale nemal by zabúdať aj na tie ďalšie dve, ako je, či už je to strava, pohyb, alebo teda to mentálne zdravie. Jakub, ako to vidíte vy? Bolo to dokonale vystihnuté, ani neviem, čo by som k tomu dodal. Je to naozaj to rovnováha medzi tými tromi faktormi, čiže psychika, strava a cvičenie. Akože u mňa, ja sa viac orientujem na tú silovú stránku, na tie tréningy, pretože veľa ľudí to až tak do hĺbky nerieši, veľa ľudí rieši práve tú stravu, ale potom to nevedia, ako ste vraveli, že pretaviť to do toho vzhľadu, do toho pocitu dobra, vlastne pocitu cítiť sa dobre sám zo seba, ako vyzerám, ako sa cítim a tak ďalej. A to je vlastne to hlavné u mňa, ale stále som zástanca všetkých troch, takže psychika, strava a tréningy. Dobre, teraz ešte možno Andrej Maťko. Musím to celé vyvrátiť, aby som bol originálny. Určite ste videli film o Arnoldovi Schwarzeneggerovi, trojdielný na Netflixe? Pozrite si, to je nenormálny film. A Arnold začal tým, že si vyvesil plagát svojho idolu, nejakého amerického bodybuildera. A si to vyvesil v tej posilovni, kde bol a povedal, sem sa chcem dostať. A celý život išiel tým spôsobom, že si stanovil cieľ, že chcem byť hercom. Nechcem byť lacným hercom, akože chcem ísť do politiky. Takže na prvom mieste je to rozhodnutie, že chcem niečo zmeniť, chcem schudnúť, chcem sa dostať do kondície. Takže tá predstava a potom materializácia, vizualizácia tej predstavy. Takže obraz zadefinovať a potom tretí ide ten plán. Pohyb, výživa a fokus. Ďakujem pekne. Tak Arnold Schwarzenegger je teraz momentálne veľmi populárny na sociálnych sieťach a práve preto toto, čo si spomenul, tak stále rozprával o tej motivácii a o tých cieľoch. Pokračovali by sme ďalej. Chceli by sme teraz od vás vedieť, že v čom vidíte najväčšiu takú prekážku k vytvoreniu si tomu zdravého životného štýla a k udržaniu si toho zdravého životného štýlu. No, mám väčšinou tak pripravené k všetkým otázkam nejaké body, ktoré by som chcel povedať a veľakrát sa začali opakovať, ako som si to tak aj v hlave pripravoval, nedostatok informácií.
To je jeden z hlavných problémov, ktorý bráni práve v tom rozvoji, lebo samozrejme vieme, že na internete je milión informácií a potom človek, keď začne sa v tom trošku viac hrabať, tak sa úplne sú pohltení tým až do takej negatívnej stránky a potom ten človek nevie už čoho sa má držať a nakoniec sa na to vykašle a dodržiava potom tie svoje staré návyky, aj napriek tomu, že skúsil vykročiť vopred tým správnym návykom. Potom tam samozrejme napísal som si aj, že lenivosť a disciplína, hej, že to je veľakrát, že tí ľudia uprednostnia nejaké, dajme tomu, že príjemnejšie aktivity v úvodzovkách, aj napriek tomu, že cvičenie a zdravé stravovanie by nemalo byť vec, či chcem, či nechcem, mala by to byť kvázi povinnosť každého, aspoň minimálne sám voči sebe, keďže to riadi naše zdravie a celkovú náladu a celkovo ako vplývame na tú spoločnosť, lebo však človek bez nálady, bez energie, bez chuti do života nedokáže nejako extrémne dobre prispieť tej spoločnosti. Tam potom s tým samozrejme je spätá aj tá psychika, že nedostatočná priorita samého seba. Hej, málo ľudí sa dokáže pozerať na seba tak, ako keby príde za ním nejaká blízka osoba a chcú jej pomôcť, tak jej urobia všetko preto, aby jej pomohli, ale keď ide o nich samých, tak tam už je problém. Veľa ľudí sa nedokáže na seba tak pozerať, že som tá osoba, ktorej tiež treba pomôcť a chcem si pomôcť. Takže toto sú mňa také hlavné také problémy. Ja som to mala veľmi podobné, alebo teda mám to veľmi podobné, je to teda, nazvala som to pohodlnosť, alebo teda tú lenivosť, ale je to v podstate veľmi, veľmi podobné slova, ale aj nedostatok času. Teda neviem, ako to vnímajú tá mladšia generácia študentov, ale teda určite už vo vyššom veku, už keď človek je zamestnaný, tak ten nedostatok času tomu tam dochádza. Hej, či už aj keď potom človek má nejakú rodinu a teraz stará sa presne o druhých, o všetko okolo seba, zamestnanie, veľmi veľa nejakých záväzkov, tak ešte k tomu deti a s tým tiež nejaké spojené záväzky. Ďalšia vec, čo vnímam, je veľký marketingový tlak, či už sú to cez reklamy, alebo cez tie sociálne siete, cez influencerov, cez to, čo im vlastne oni odovzdávajú a oni im odovzdávajú v podstate nekvalitné, nedostatočné informácie. Presne ako povedali, Jakub, že je tam aj nadbytok tých informácií a človek sa v tom potom stráca, nevie vlastne k čomu veriť. Takže tento tlak influencerov, marketingu, rôznych tých reklám, ale aj vrstovníkov spoločnosti, že v podstate nevedia sa nejako zorientovať. No, a to by bolo za mňa asi také tieto hlavné 3 body. Tak je to vlastne ten nový spôsob života, ktorý vedieme. Ja som sa narodil v 60. rokoch a my keď sme prišli zo školy domov, my sme hodili doma tú tašku a sme utekali von a potom mama o 6. kričala Jano domov, Fero domov, Zuzka domov. Takže pre nás sedieť niekde vo voľnom čase, to bolo to najväčšie utrpenie. Dneska je to presne opačne, že tie deti sú tak naviazané na tie počítače a mobily, že sa nevedia od toho odtrhnúť. A tam podľa mňa pomôže zase si zadefinovať nejakú disciplínu. Keď si chcete spraviť radosť, tak si dáte kremeš, áno, ale keď budeme jesť celý deň kremeš, tak nám bude z toho zle. Takže povieme si, že 5 dní budem dodržiavať nejaké pravidlá a sobota, nedeľa neexistujú pravidlá. A základné pravidlo je, že sa musíme hýbať. Keď sa budeme hýbať, bude nám aj chutiť. A keď jeme na základe toho, že sme hladní, tak aj to trávenie funguje. Pretože to, čo som vám dal ťahák, vás chcem priviesť k tej otázke prázdnych kalórií a k tomu sa dostaneme teda postupne, že čo to je tá prázdna kalória a či nám dá energiu, aby sme sa chceli hýbať. Lebo je to začarovaný kruh, že nehybeme sa, sme obézni, tým, že sme obézni, ten pohyb ide ešte ťažšie, tým, že ide ťažšie, tak zase viacej jeme a to je začarovaný kruh. A ten začarovaný kruh musíme niekde rozťať a to rozťatie je tým rituálom, tou disciplínou. Že napíšem si od pondelka do piatku, dodržujem následovné pravidlá. Ďakujem. Áno. V podstate ste to pomenovali správne, ale je to stále ale.
Pomenuli ste tie externé faktory, čo je fajn, áno, ale sú nejaké interné, to znamená, že tie predispozičné faktory, ktoré vieme alebo nevieme ovládať, alebo vieme im predchádzať. Je niečo také, čo by sme mohli povedať, že áno, toto by mohlo zafungovať pre ľudí, ktorí majú predispozíciu vlastne k týmto ochoreniam, k tejto obezite. Čiže je niečo podľa vás také možné? Ja som si teraz zobrala prvá slovo a ja som na to zareagovala v podstate ako áno, sú tam aj tie genetické a otázka je, že do akej miery je to genetika, do akej miery sú to návyky z rodiny vypestované, predsa len, lebo tá rodina pôsobí na to dieťa do tých 18 rokov minimálne, aj neskôr samozrejme. A teda, že čo všetko, akú úlohu tam zohráva tá genetika, akú úlohu tam zohráva rodina. Sú určite prípady, kedy pri tej obezite zohráva veľkú úlohu genetika, ale aj hormonálne nejaké endokrinologické ochorenia, v podstate, ktoré spomalujú ten metabolizmus a teda tam je to horšie. Veľakrát sú takíto ľudia, ktorí dodržujú aj cvičenie, aj teda sa zdravo stravujú vyváženie a v podstate nedarí sa im chudnúť. A tam už je to v podstate v rukách, malo by to byť v rukách teda odborníkov, endokrinológov, diabetológov a teda ten človek sledovaný. Ale aj napriek tomu tam by mala byť tá vnútorná motivácia toho človeka ešte väčšia, že viem, že som na tom, mám väčšie nevýhody ako ostatní, oproti ostatným bežnej populácii a musím ako keby viacej investovať do seba a viacej do toho svojho zdravia, aby som z dlhodobého hľadiska sa dostal tam čo najneskôr do týchto nejakých zdravotných ochorení, týchto civilizačných, ako keby tých prejavov. Súhlasím, ale zároveň ešte k tomu by som aj dodal, že návyky sú veľmi dôležité a veľakrát na takých ľudí, ktorí majú veľkú tendenciu mať tú obezitu, tú nadváhu, je kladený ako keby externe taký veľký nátlak, že musíte urobiť radikálny krok, lebo ináč, poviem príklad, no, možno tak horšie, ale že môžete zomrieť príliš skoro, ak nebudete robiť i hneď nejaké veľké kroky. Ale to veľakrát ľudí tak strašne odradí, lebo tie veľké kroky sú v živote ľudí veľmi náročné urobiť, preto ja som zastanca toho, že robiť veľmi malinké kroky a nakoniec sa tie kroky naskladajú. Preto napríklad aj odporúčam veľa ľuďom buď si kúpiť knižku Atomické návyky, alebo niečo podobné, čo by tomu človeku pomohlo 1% zlepšiť každý deň a bude to potom na konci toho roka, dajme tomu, že o 100% bude lepší, ako bol ten deň, keď začal. A znie to tak strašne malinko, urobiť taký malý krok, že stanem o 30 minút skôr, aby som sa išiel prejsť, alebo niečo takéto. Pre niekoho to môže byť tiež obrovský krok, čiže ten vstane 5 minút skôr a každý týždeň to posúva a tak ďalej. Čiže ja som zastanca toho robiť maximálne minimum. To sa snažím robiť, čo sa týka prípravy ľudí na súťaž a tak ďalej. Robiť to maximum, ale z toho najmenej, len preto, lebo to je z psychologického hľadiska to najudržateľnejšie z dlhodobého hľadiska. A keď sa človek samozrejme dopracuje k tomu, že to vie robiť aj viac, aj v úvodzovkách extrémnejšie a vie posunúť tie hranice, budíš, dobre. Ale väčšina ľudí potrebuje robiť aj to malinko a takto si naskladáva tie kroky, krok za krokom. Absolutne s tým súhlasím, že ľudia naberajú napríklad tie kilá 10 rokov a potom chcú za 2 mesiace tých 10 kg navyše dať dole. Takže celé tieto zmeny nemá rado a keď si stanovíme cieľ, ktorý je nedosiahnuteľný, tak sa vlastne zhútime, že je nedosiahnuteľný, že to proste nezvládneme. Preto to zadanie musí byť malý cieľ, jeden krok, keď ideme na kopec, tak sa nepozeráme, že idem 10 hodín hore, ale sa pozeráme, že ten jeden krok, že dám si teraz jeden krok, že wow, super, tak dám ešte jeden. A keď mi telo povie, že a máš dosť, tak si poviem, dobre, mám dosť a idem späť. A tu sa zase vrátime k Facebooku a k Instagramu, že každý potrebuje tú fotku, že za 3 týždne som sa dostala z obeznej na fitness majsterku a tu je predtým a tu je potom a to je veľmi zavádzajúce. A telo trestce tieto rýchle zmeny chorobami napríklad. A preto aj tá zmena, náš tráviaci systém, naše dobré baktérie, ktoré spracovávajú tú stravu, sú zvyknuté na nejakú stravu. Teraz vy im zmeníte stravu,
že napríklad si poviete, že žiaden cukor, ale z hrubého čreba cez vagusov nerv ide informácia do hlavy, že chcem cukor. Takže vy postupne musíte zmeniť ten mikrobióm, teda tie baktérie, ktorých je viac. V našom tele máme viac baktérií a vírusov ako vlastných buniek, ktoré sú súčasťou nášho tela. Robia asi 2,5 kg. Takže postupne si ich musíme hýčkať, ako keby pomaly utlmiť tých, čo ľúbia ten cukor a nezdravú stravu a pomaly si pestovať tých, čo majú tú zdravú stravu radi. Ako keby som počul môjho pána doktora, ktorý hovorí žiadne šoky pre organizmus, žiaden šok, všetko postupne. Ďakujeme pekne. Hovorili sme teda o nejakým krokom k prevencii obezity a prevencii rôznych vlastne týchto civilizačných chorôb. Ktoré sú podľa vás vlastne tie kroky, ktorými by mohli napríklad nejakí študenti alebo niekto začať? Stručne. Niekto, kto napríklad vôbec sa tomu nevenuje a teraz zrazu si povie, že tak chcem trošku sa začať venovať svojmu zdraviu. No, akože najjednoduchšie je nájsť si nejakú spoločnosť, ako napríklad nejakí kamaráti, spolužiaci a ísť s nimi práve napríklad, či už do prírody, zabehať si, zaplávať si, zacvičiť si. A vďaka tomu sa jednak pušnúť. A jednoduchšie je pre človeka ísť, keď vie, že tam že sa dohodol s kamošom na nejakom čase a cíti tú zodpovednosť, že musí ísť, lebo však aj keď sa mu nechce, už sa dohodol, tak už ide. To je napríklad jeden z takých veľmi jednoduchých krokov pre študentov. Plus je to samozrejme utužujúce vzťahy, takže o to lepšie. A ďalší krok je uvedomiť si, že nemusí ten študent teraz, alebo ten človek študujúci, tak nemusí hneď teraz robiť obrovské radikálne kroky. Stačí úplne jednoduché. Ja napríklad veľakrát riešim s mojimi klientmi alkohol, ktorý je možno kontroverzná téma, ale je to vec, ktorú vieme, že to všetci robia a pijú. Takže to napríklad veľakrát riešim, že to nie je o tom, že teraz musí človek úplne prestať piť a potom môže začať cvičiť a tak ďalej, ale že proste nejakým spôsobom to vedie korigovať, tak aby celý ten progres, každý ten krok, ktorý urobí, v ten správnym smerom nebol akoby rozboraný, hlavne väčšinou to je vo vnútri v hlave, že si myslia, že no teraz som to už pokazil, tak vlastne na čo som to začal robiť, tak kašľam na to. Nie, každý robíme nejaké chyby a to je vlastne cesta k tomu, že sa aj posúvame tým správnym smerom, čiže netreba sa aj nechať napríklad niečím takým odradiť, že je tu napríklad nejaká chodbovica a zavolali nás teraz, že ideme si vypiť a celý čas, celý týždeň človek makal na seba a tak ďalej, nevadí, OK, idem tam, urobím to, čo mám v rámci nejakej študentskej etikety, alebo ako to mám nazvať a potom proste pokračuje človek ďalej a takto keď sa udrží vlastne akoby na hladine, aj keď napriek tomu, že nejaké externé faktory chcú pomôžiť, stiahnuť dole, či už napríklad možno stres zo skúšky a tak ďalej, to nevadí. Nakú sa človek akoby spomalí, ale potom bude zase pokračovať ďalej v tom procese. To je dôležité, že to, že niečo niekoho spomalí, neznamená, že končí teraz cesta. Vôbec, to je v poriadku, to je úplne normálne a každý to zažívame. Áno, súhlasím aj ja. Ale ja by som sa teraz zamerala na tú oblasť stravy, alebo čo je možné spraviť v oblasti stravy, lebo študenti akože určite sú tam limitovaní aj nejakými financiami, keďže nie všetci zarábajú, nemajú veľké meckové. A tam v tejto oblasti, čo sa týka stravy, môžu byť tie zmeny tiež malé a finančne nenáročné, že nemusí si v podstate robiť každý deň niečo z avokáda alebo z chia semienok, ale záleží od toho, čo robí, ten človek si musí sám, ten študent si musí sám vyhodnotiť, čo robím zle. Aha, tak neraňajkujem, nedávam polievky a večer mám veľmi neskoro, tak poviem si, dobre, tak vyberiem si jednu z týchto vecí a tú, ktorú viem najľahšie zmeniť, ja to zmením. Začnem raňajkovať, alebo raňajkujem blbosti, raňajkujem nejaký plnený croissant a pomarančový džús, tak si dám miesto toho nejaké poriadne raňajky, môžu byť slané, sladké, či už to, čo je v schopnostiach a v možnostiach tej univerzity alebo internátu alebo v domácnosti, či si vie sám navariť alebo nemôže, tak si buď vyberie, neviem, nejaké kaše, nejaké vajíčka na rôzne spôsoby, čokoľvek. Alebo potom, keď vie, že ahoj, nevečeriam, alebo večeriam veľmi neskoro, OK, tak sa pokúsim aspoň tú večer ovplyvniť, aspoň to jedno jedlo dňa, nech je z nejakých kvalitných surovín, nech si robím, čo ja najjednoduchšie pripraviť a nech nie je úplne predražené. Takže tam v podstate je veľmi veľa vecí, ktoré
vieme my ovplyvniť, čo sa týka tej stravy a v malých krokoch. Myslím si, všetkým súhlasím, že to prvé, že nejaká výzva a najlepší tlak je spoločenský tlak. Takže keď vy sa dohodnete, že 10 priateľov si dáme výzvu a aby sa výzva dodržiavala, musí byť aj ohodnotená. Takže každý dá po 20 € do tej skupiny ako do banku a všetci, čo dodržia tie pravidlá, tú 20 dostanú naspäť a tí, čo nedodržia, tak to je na voľnú konzumáciu, na žúrku pre všetkých tých, ktorí to dodržiali. Ja som pred pár rokmi robil takú výzvu dvojmesačnú pre kvázi obézne ženy, ktoré zaplatili 150 € za ten kurz a podmienky boli, že kto nezamešká ani jeden tréning, dostane tých 150 naspäť. Čo si myslíte, že koľky to dodržiali? Všetci. Takže prachy nečekajú. Takže musí byť tá motivácia, vieme, že duševná a duša je slabá, telo je slabé, ale tí prachy hýbu svetom. Takže si naplánovať takú tú odmenu, že tá spoločnosť, aj keď robíme ako tie pobyty v ľadovej vode, tak z 10 ľudí sú traja, že v top forme, traja sú takí, že OK, zvládnu to, a traja, že nemajú na to. V tej skupine sa vytvorí nejaká skupinová dynamika, nejaká vibrácia, že to všetci dajú spolu. No, zaujímavé. No a teraz k tým operatívnym stránkam. Mnohí študenti samozrejme chcú tú zmenu, ale robia to možno nesprávne. Hej. Povedia si, ja chcem nejakú diatu drastickú, ja chcem to, lebo ono. Čo je v podstate, neviem, či máte informácie o tom, že čo tí študenti alebo mladí ľudia robia zle, čo by mali robiť inak. Keď povedzme si povedia, že ja chcem si dať nejakú dietu a týmto vyriešim ten celý problém. Existujú nejaké také typy, spôsoby, finty podľa vás, ktoré im to naopak sťažia, že to znamená, že ten želateľný výsledok sa nedostaví. Tak pri väčšine diét dochádza v podstate vždy ku nejakému jojo efektu. Z krátkodobého hľadiska tam nie je o čom, to je v podstate rokmi dokázané a overené a odskúšané na miliónoch ľudí, ktorí si vyskúšali rôzne diety. Vlastne v rámci OZ, čo pracujeme, my pracujeme teda so základnými a strednými školami, ale už aj tej strednej školy, tam už sú teda skoro tí 17-18 ročné deti, študenti. A keď sme si robili my nejaký menší prieskum, tak samozrejme prevláda veľmi taká tá dieta, alebo teda smer filozofický aj vegánstvo. A keby som teda mala rozobrať túto tému, že vegánstvo a študenti, tak tam, čo sú tie nevýhody, tak je nedostatočná informovanosť, ako si ten jedálniček vyskladať, aby bol správne nastavený, aby to bolo vyvážené aj z toho pohľadu vegánstva. Čiže ako správne doplniť a nahradiť tie živočíšne bielkoviny. A v tomto ja vidím teda veľký problém, alebo nedostatočnú informovanosť, že nezdravé stravovanie, nezdravé vegánstvo, hej, tak proste si povie, nejdem jesť žiadne živočíšne výrobky, alebo teda vegetariánstvo, že nejdem jesť žiadne mäso a miesto toho si dáva, ja neviem, buchty, dukatové buchtičky alebo halušky s brinzou, alebo pri tom vegánstve vôbec nevedia teda, že nahradiť to treba aspoň tými strukovinami alebo s tým tofu, s tou sojou a jedia iba nejaké šaláty. Takže toto je v podstate, keď už sa na niečo dám, tak mal by som zistiť, že ako správne nahradiť tie makronutrienty, ktoré chcem vyradiť. Presne to isté hovorím aj ja som celoživotný vegetarián a keď som sa chcel ísť niekde najesť, tak v podstate som si objednal to, čo mali a vynechal som to mäso a to sa som zjedol. A tak tomu pristupuje väčšina ľudí, že to čo ako prestanú jesť, napríklad to mäso, nenahradia a sa vrátime k našej kultúre, že my nemáme nejakú kultúru vegánstva na Slovensku. Keby ste žili v Indii, alebo v Butáne, alebo v Nepále,
tak v podstate tá ich kuchyňa prispôsobená k tomuto druhu stravy. Takže my v modernej dobe, my ešte stále jeme ako drevorúbači, ale náš kalorický výkon, alebo to, čo potrebujeme, je takmer nulový. Takže máme akože cukry, a sa vrátim k tomuto dotazníku, ktorý tam máte, alebo ten ťahák, že máme cukry, ktoré potrebujeme na pohyb, na rozmýšľanie, na všetko. Ale že koľko toho cukru potrebujeme pri dnešnom spôsobe života a v akej forme ten cukor je. Teraz otázka na vás. Tam máte takú bunku. Vidíte? Tam sú také dva obrázky. A tam je taký kanál. Sa volá sodíkovo-draselný kanál. A teraz sa vás opýtam, sódik, máme dostatok sódika v strave? Čo je to sódik? NaCl, poznáte? To je čo? NaCl? Sol. Takže sol máme v čipsoch, máme dosť. A to K, ten draslík, ten nám chýba. Aby som sa vrátil k tomuto kanálu, je potrebný na to, aby cukor, ktorý potrebujeme, vošiel do bunky. Keď tam chýba ten kalium, ten draslík, tak cukor si môžete predstaviť, že je nejaká strašne pekná žena a 10 chlapov ju chce a teraz obiehajú okolo nej a ona nič. Žiaden kanál sa neotvorí. Bez toho, aby tam bol draslík. Takže naša strava, a my na vysokej škole, my sme mali 3 jedlá. Takže hranolky, pizza a špagety. A napriek tomu v tom čase sme neboli obézni, lebo my sme vlastne non-stop sa hýbali. Takže takáto dieta je fajn pre drevorúbača, pre človeka, ktorý 10 hodín denne sa hýbe. Ale ten dnešný spôsob života nevyžaduje toľko tých cukrov. A teraz otázka na vás, aké jedlo by ste zostavili, aby tam bolo čo najviac draslíka, aby ten cukor išiel do bunky. Je to niekto? Ovocie, zelenina? Je to tu. A čokoláda. Horka. Barán má najviac, nie? A tak všetko sa robí. Takže môj názor na rôzne tieto diety, počúval som aj, som čítal rôzne články, rôzne podcasty, rôzne vyjadrenia odborníkov na vegetariánstvo, vegánstvo, carnivore dietu, ktorá je vlastne zameraná na živočíšne produkty čisto len a tak ďalej. V konečnom dôsledku to celé spadá pre väčšinu ľudí k tomu, že čo sú najviac schopní z dlhodobého hľadiska dodržiavať. Sú proste stravovacie spôsoby alebo ideológie, ktoré sú lepšie, alebo nechcem to úplne takto nálepkovať, že lepšie, horšie, ale aj tak to celé spadá na to, že čo dokážu ľudia najviac dodržiavať z dlhodobého hľadiska, lebo keď je to napríklad práve to vegánstvo, vegetariánstvo, ale keď je tu niekto, kto nie je o tom úplne presvedčený, ale je ako keby nútený teoreticky dodržiavať tú stravu takým spôsobom, lebo je teoreticky pre neho najlepšia, tak nebude to možno pre neho, keďže on je úplne závislý na syre napríklad, alebo na mese, alebo niečom takom. Čiže potom tým pádom to celé padá a ten človek si povie, že keď už to neviem dodržiavať, tak už kašľam na to a idem smerom tam do nuty. Takže to je to, že v dnešnej dobe by sa malo nájsť spôsob, ako dostať do tela tie hlavné veci, ako práve tie vitamíny, minerály, hlavné makroživiny, ale zároveň zostať ako keby pevne nohami na zemi a byť schopný udržať aspoň to hlavné a potom keď tých 20-30% stravy trošku ako keby bude pokulhávať, nevadí, ale hlavne tá väčšia porcia toho denného príjmu, nech je aspoň tá zdravá hlavná, lebo to som si všimol, že veľakrát sa riešia tieto stravovacie ideológie v rámci extrémov a ľudia veľmi zareagujú na tieto extrémy.
jednak tak, že keď sa strašne rýchlo chcú rozhodnúť, alebo rozhodnú sa strašne rýchlo schudnúť, tak idú tou cestou extrému a potom sa presne stane to, že idú veľmi rýchlo dole kalorickým príjmom a úplne radikálne zmenia stravu, ale nie sú schopní to udržať, tak potom sa veľmi extrémne vrátia naspäť a tam presne, čo Evka vravela, že je ten jojo efekt. Potom to vzniká a toto sa deje proste non-stop pri príliš veľa ľuďoch. Preto ja som zástanca toho, že väčšie percento stravy alebo jedálnička študentov bežnej populácie by mala byť tá zdravšia, ale stále nie je tam priestor na chyby a na tie akoby v úvodzovkách horšie jedlá, lebo to je asi také z praktického hľadiska najviac udržateľné z dlhodobého hľadiska. Áno, ďakujem. Ja by som rada ešte vedela, hovorili sme o nejakých všelijakých informáciách o zdravom stravovaní, respektíve rada by som vedela, že aké sú najväčšie mýty o tomto zdravom životnom štýle, ktoré by ste radi vyvrátili a kde by sa študenti, respektíve ľudia dopracovali k správnym informáciám, ktoré by boli pre nich užitočné. No, mýtov je veľa. Také úplne prvé, čo mi napadli, boli, že raňajky sú napríklad najdôležitejšie jedlo dňa, alebo napríklad, že po 6. už nemôžeme jesť a takéto podobné mýty. Nevravím, že teraz všetko je úplne že zle. Napríklad veľakrát, keď napríklad mám nejakých klientov, ktorí mi povedia, že po 6. už nič nejedia, lebo však priberajú po 6. Ani im to poviem, že nie je to správne, je to mýtus, ale pokračujte v tom, lebo však evidentne to je dobrý spôsob, ako zredukovať ten kalorický príjem, tak dobre, držme sa toho. Samozrejme, ak to potom nemá za následok potajomky vyjedanie chladičky o polnoci. Takže takéto niektoré mýty sú z praktického hľadiska aj dobré, ale toto bolo napríklad jeden z tých mýtov. A kde by som odporúčil ľuďom alebo študentom sa vzdelávať v tomto? Z môjho osobného hľadiska FitClan. Ja mám rád tento portál, je to veľmi známe, je to veľmi atraktívne pre mladých ľudí. Väčšina ľudí to pozná. A sú tam fakt dobré informácie z rôzneho súdka, čo sa týka zdravého stravovania sa, cvičenia a tak ďalej. Je to veľmi dobré, veľmi jednoducho napísané a je to samozrejme na internete, takže je to podľa mňa jeden z tých lepších zdrojov. Ja osobne ešte, možno pre tých, ktorí chcú ísť hĺbšie a odbornejšie do toho, ja sa vzdelávam aj od jedného odborníka z Ameriky, ktorý sa volá že Layne Norton a on má vlastne PhD je vlastne PhD nutritionalist a tak ďalej. Takže od neho sa napríklad ja vzdelávam, to už je ale samozrejme pre tých, ktorí chcú fakt detailne vedieť, že ako to je, prečo to tak je, tie vedecké štúdie trošku viac rozobrané a tak, ale pre bežnú populáciu z môjho praktického hľadiska FitClan je bol úplne super. Ja by som doplnila za mňa vlastne tak všeobecne je určite Michal Páleník, možno ho poznáte, on má vlastne vydal aj knihu Vystúpte z kolotoča diet, presne toto tam rozoberá tieto efekty a ako si to nastaviť, ako presne ako ste už aj vy dvaja spomínali, že istými pomalými krokmi nastavovať si malé ciele, zmeniť iba jednu vec a potom druhú vec. Čiže, ale keby som to mala tak všeobecne povedať a zhrnúť, tak mal by to od koho počúvať, koho sledovať, mal by to byť odborník, je potrebné pozrieť si tie credentials, také to, čo je za ním, čo publikoval, čo napísal, alebo čo študoval hlavne, pretože je veľmi veľa tzv. Odborníkov na tom Instagrame, ktorí sa tvária, že teda po jednom víkendovom kurze už vedia všetko o výžive a vedia, čo je správne a čo nie, a ako to nastaviť. Čiže treba si dávať pozor, čo všetko ten človek, od ktorého sa chcem učiť, absolvoval a čo hlása. Ja tiež nie som zastancov nejakých tých extrémnych diet, čiže vyhýbať sa možno úplne tých, ktorí hlásajú iba tú jednosmernú a hlásajú iba výhody toho jedného. Neupozorňujú na nevýhody, lebo každá takáto dieta má určité svoje nevýhody a limitácie, nie to pre každého. Čiže aj takýmto vedia sa vyhýbať. No a čo sa týka ešte tých mýtov a faktov, tak je veľa toho, hej, že ovocie popoludní sa nemôže, lebo presne tam ten cukor z toho sa priberá, alebo mlieko zahlieňuje, alebo nemôžem kombinovať rožok so šunkou, akože, lebo mi to potom kvasí v tých črevách. Čiže keď sú to takéto jednoduché vysvetlenie, tak určite na tom niečo nie je správne, treba hľadať. Tak treba používať to kritické myslenie a hľadať, že OK, že dáva to nejaký zmysel a že prečo by to malo fermentovať a akože hľadať skôr možno vysvetlenia, že ako to naozaj je. Dopytovať sa viacej ďalej.
naviažem presne na to, že dneska je taký pojem sa, že ortorexia. Viete, čo to je? No, že si prečítate nejakú dietu a teraz sa snažíte ju dodržiavať, ako ortodoxne tú dietu dodržiavať a trpíte. Áno, že viete, že chceli by ste si dať toto, ale nemôžete, ale potom si to dáte a z toho je vlastne potom tá bulímia, že dali ste si niečo, čo ste si nemali dať. Takže to je ortorexia a je to takisto psychická choroba, spočívajúca v tom, že musím niečo dodržiavať. Aby som sa vrátil k tým mýtom, že moja babka a detko jedli všetko a dožili sa 100 rokov, áno, to je mýtus, ktorý v prípade môjho detka a babky bola pravda, ročník 1900, babka zomrela 92-ročná a detko 96-ročný a jedli všetko, bývali na dedine, na Liptove a keď sa pozrieme na ich život, tak narodili sa 1900, 1914 prvá svetová vojna do 18. vznik Československa, veľká kríza 30. roky, druhá svetová vojna 39-45, kolektivizácia. Keď sa pozriete na život týchto babka a detka, tak to bolo jedno veľké utrpenie a bol to hlad. A ten hlad, čo sa týka zdravia, tak jedno, akú dietu si budete dávať, základ zdravej výživy a dlhovekosti je hlad. A je taký proces, ale že autofágia, jeden japonský vedec po 20 rokoch dostal Nobelovú cenu za výskum, že bunka, keď viac ako 12 hodín hladuje, tak čo začne robiť? Začne upratovať. Pozrie sa v tej bunke, že čo je tam navyše, nejaké odumreté organely, začne ich rozkladať, hodí ich do recyklačného centra, rozloží ich na mini súčasti a použije to na niečo nové. Takže najlepší spôsob, ako si upratať v tom tele, je jednoducho každý deň pociťovať pred každým jedlom aspoň 1 hodinu hlad a škrkanie v bruchu. Viete, čo je škrkanie v bruchu? Kto to vie? No. Takže není to škrkanie v bruchu, ale v tenkom čreve a tenké črevo sa čistí. Takže predtým, než hodíme do auta nový super špeciál benzín, preplachneme celý systém. Takže škrkanie v bruchu znamená wow, čistím sa a pozriem sa na hodinky a po 1 hodine si dám niečo. Wow, toto je informácia. Mňa zaujalo to, čo si spomínala, že v podstate my žijeme stále ako drevorúbači, máme tú mentalitu lovcov a zberačov, pritom žijeme v informačnej dobe. To znamená, že tie informácie máme ich extrémne veľmi veľa. Napriek tomu stále máme problémy s správnym stravovaním. Je to fenomén len na Slovensku, alebo existujú aj krajiny, kde teda by mohli byť príkladom pre nás, pretože ľudia dnes cestujú a povedia si, no, toto by som mohol skúsiť. Je to niečo, čo sa dá preniesť aj k nám? Čo si myslíte o tomto? Sme len my takí Slováci neporiadni, alebo je to vlastne fenomén celého sveta? Tak fenomén celého sveta, to je veľmi široký pojem, lebo však v Afrike to asi nebude taký problém ako u nás, vo väčšine krajín Afriky. Ale čo by sa dalo, aké nejaké lepšie návyky, tak z východu veľmi veľa dobrých návykov, dobrých ideológií, dobrých postojov prichádza, alebo respektíve by sa dalo adoptovať práve z tej čínskej kultúry napríklad a tak ďalej. Ja teraz posledne veľmi často riešim, keď som bol v Taliansku, ja sa na to nemôžem pozerať, ako tí ľudia jedia tie sladké veci, to všetko možné a stále vyzerajú dobre. Jedia tie croissantiky, pizze, špagety, idú bomby a stále proste vyzerajú všetci, väčšinou tí Taliani vyzerajú dobre. A práve to, že oni majú úplne iný životný štýl, jednak aj tam tá psychika, že oni sú aj takí akoby v úvodzovkách bezstarostní, takže to veľa riešia tá hlava. Mene sa aspoň ja to tak vnímam. A zároveň majú viac toho pohybu, je to také aj možno tie potraviny majú zdravšie. A keďže tam je samozrejme to ovocie priamo stadiaľ, majú tie morské plody a my sme tu takí, presne tak
že my sme tu takí drevorúbači, my tu máme všetko a zároveň nevieme, čo s tým všetkým máme robiť, tak to všetko dáme do seba, lebo však necháme to v obchode, keď to je v akcii a chutí to ešte aj, takže je to také veľmi zaujímavé, že nevieme si ako keby odoprieť. Ono po anglicky to je, že delayed gratification a to je taký dobrý pojem, ktorý veľakrát práve v oblasti ako práve sme my Slováci a tak ďalej chýba. My nedokážeme ako keby si odoprieť veľakrát práve to, čo v tom momente chceme, aj napriek tomu, že je to lepšie pre mňa z budúceho dlhodobého hľadiska neurobiť ten krok, zjesť to, alebo nezjesť to, alebo urobiť ten pohyb, neurobiť ten pohyb a toto je u nás možno také pokulhávanie. Nevieme sa na seba pozerať akoby trošku z toho dlhodobejšieho hľadiska. Tu by som trochu oponovala hlavne tohoto Talianska, čo sa týka, áno, Taliansko a teda Grécko a tieto oblasti sú známe tou mediteránnou stravou. Mediteránna strava je najviac skúmaná, má veľmi najviac potvrdených tých účinkov na zdravie, sú tam aj teda tie modré zóny, ľudia sa tam dožívajú dlhovekosti. Strava je jedným z tých, nejaká tá komunita, to mentálne nastavenie sú ďalšími tými faktormi, ktoré prispievajú k tej dlhovekosti, ale tým, že spolupracujeme s Talianskom, alebo teda aj mesto Miláno a ešte nejakou jednou organizáciou v Taliansku na jednom tomto európskom projekte, tak viem, že tam už bojujú so obezitou narastajúcou a hlavne u tých školopovinných detí a preto sa rozhodli to riešiť. Čo som ja pozorovala aj v rámci tohto projektu, čo sa týka Talianska, je, že oni, a tej gastronómie, oni si zakladajú na kvalitných surovinách. A Taliansko nie je len pizza a cestoviny, talianská kuchyňa je o strukovinách, o koreňovej zelenine a aj o mese a veľa obilninách, čiže nielen vo forme teda pizze. Takže oni si zakladajú na tom, že sa vracajú, snažia sa teda vrátiť týmto pôvodným surovinám a aj deťom znova ako keby ich naviesť a vytvoriť ten vzťah k týmto starším, alebo teda pôvodným surovinám, ako sú strukoviny, lebo deti to odmietajú, však akože máča nám si radšej pizzu alebo polotovary. Čiže toto už vnímajú aj v týchto krajinách, že tie polotovary, rýchlo spracované jedlá a tie fast foodové sú veľkým problémom a ovplyvňujú aj tu, ako keby tu ich dlhovekosť. A doplním ešte k tej vlastne k tomu medzivojnovému obdobiu, tak akože áno, bolo veľa hladu, bol nízky kalorický príjem, ale v tom období bola tá strava ako keby tiež veľmi kvalitná v tom zmysle, že sa používali tie pôvodné suroviny. Bolo veľa strukovín, robili sa rôzne hrstkové polievky a rôzne prívarky takéto a na tom tí ľudia, tí naši predkovia a starí rodičia žili. Takisto sa veľa používali zemiaky a rôzne obilniny, čiže menej mesa, lebo to bol prežitok, alebo teda luxus, áno, ďakujem. A takisto cukor však to nebolo vôbec, to bol nálekársky predpis, takže to nebolo skoro vôbec dostupné, čiže používali sa takéto základné potraviny. No, presne ako všetci ideme na jednej línii, že aj tie naše babky, ak si to nevypestovali, tak to kúpili na trhu, takisto ako tí Taliani, že keď oni idú variť, tak idú na trh. Takže si nakúpia ingrediencie, ktoré zjavne vyzerajú dobre, lebo my keď kúpime polofabrikáty, tak tam je napísané talianská pizza s mozzarellou, ale v tej pizzi není nič. Ani mozzarella, ani paradajky, všetko umelochemicky vyrábané látky. Takže to jedlo začína tým, že si nakúpime ingrediencie a sami si to uvaríme. Tým procesom toho varenia aj napríklad že kuchár, keď varí, tak už počas toho varenia sa vlastne už aj naje, tým, že to koštuje a tak. Takže nevznikne to, že príde veľké jedlo a musíme to rýchlo do seba natlačiť. Takže tým, že kúpime ingrediencie a si to uvaríme, tak vieme presne, čo jeme. A je to zdravé, a robí to naše babky a robia to Taliani. A čo sa týka toho, že čo vo svete sa deje, tak cez 30 rokov po krajinách a v mnohých som bol dvakrát, že raz pred 30 rokmi a raz minulý rok. A vidím, že celé to obyvateľstvo vrátane Afriky je obeznejšie, okrem jednej krajiny, ktorá sa nachádza v Ázii, kde majú najviac dlhovekých ľudí, a to je Japonsko. Japonci majú nejakú kultúru stravovania,
A rýža ako keby sa vymykala tým pravidlám, že keď jem veľa rýže, že z toho priberem. Akože žiaden Aziat nepribere z rýže, neviem prečo to tak je, ale je to tak. Japonci jedia rýže celý deň a všetci sú chudí, aj ženy, aj muži. A potom Japonci majú pravidla, že 4 farby. Že každé jedlo by malo mať 4 farby. A čo sa týka tých ingrediencií, tak zoberme si taký, že guláš, že koľko má ingrediencií. Takže mäso, sol, korene, paprika, zemiaky. A tieto azijské jedlá majú že 30 ingrediencií. A najsilnejšie antioxidanty, viete čo je antioxidant? Takže máme voľný radikál, si môžeme predstaviť ako nejakého teroristu. Takže jeden terorista má tu veľa tých výbušnín, pôjde sem do miestnosti, vybuchne a zničí všetkých nás naraz. A antioxidant je špeciálna jednotka, ktorá objíme ten voľný radikál, poboská ho a vyvedie ho von. A jeden antioxidant vie obšťastniť veľa týchto malých teroristov a najsilnejšie antioxidanty sa nachádzajú v čom? Čo robí jedlo chutné? Koreniny a byliny. Takže jedlo, ktoré je chuťovo krásne, silné a veľa tých azijských kuchyň, napríklad tajská, nešetrí s týmito koreninami, je zdravá. V hitparáde tých zelení na prvom mieste koriander, poznáte? Tí, čo ho nepoznajú, chutí to jak mydlo. Takže koriander to je láska na tretí pohľad a z tých, čo my poznáme, je to petržlen. Takže čím viac korenín to jedlo má v čerstvej forme, tým viac antioxidantov to má. Mňa by teraz zaujímalo trošku sa vlastne ísť tou cestou, spýtať sa trošku na ten fitness, respektíve na pohyb. Ja by som rada vedela, že aké cviky by ste odporúčali, respektíve pohybové aktivity pre študentov a pre druhú vekovú skupinu by som povedala niekto, kto je ja alebo starší, či aké sú vaše odporúčania v tomto, alebo kde začať? No ja som zastanca silových tréningov, ale silový tréning v tom zmysle, že nejaká externá záťaž, či už vlastná hmotnosť alebo nejaké činky, veľmi jednoducho povedané kladky a tak ďalej. Proste to, čo človek nájde vo fitku alebo v kameňolome. Takže niečo také. Už len z toho hľadiska, že to vytvára potom pre ten organizmus úplne prekope všetky potreby toho organizmu, v tom zmysle, že to je jedlo, ktoré príjme ten daný človek, tak úplne ináč reaguje to telo. Z druhého hľadiska je to to, že práve vystavenie telu takejto záťaže vytvára odolnosť a silu kostí, klbov, šliach, čo je veľmi dôležité, pretože však, aby sme sa nerozpadli, keď budeme mať 60, 70, 80 rokov, tak je dôležité aj mať nejakú tú záťaž, lebo v dnešnej dobe toto veľakrát padá, práve z toho dôvodu, že už ľudia nemajú tú potrebu vytvárať takú tú záťaž na to telo. Veľmi jednoducho, aj kvôli tomu, že už nemusia nič nosiť nejako veľmi, prejdú sa autom, auto to preniesie, nemusia nič sťahovať nejako extrémne a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto sú také tie veci, ktoré z môjho hľadiska sú veľmi dôležité. A konkrétne cviky alebo tréningové systémy. Vy ste zastancov toho HIIT a čo sa týka takých jednoduchých pohybových aktivít, s čím by sme mohli začať? Chôdza je napríklad tiež dobrým takým začiatkom? Áno, chôdza určite áno, prechádzky, to je veľmi dôležité, to je jeden z to je úplný základ, hej, to by ani nemala byť debata o tom, to som presne, snažím sa to každému aj odovzdať tú informáciu z mojich klientov, že keď majú tú možnosť, nech uprednostnia chôdzu pred MHDčkou, pred autom, ak napríklad bývajú neďaleko od fitka, tak nech sa neprevezú tých 10 minút autom, ale nech radšej investujú tých 10 minút navyše, 20 minút idú pešo a tak ďalej, že proste čo najviac tých prechádzok. A raz do týždňa aspoň nejaký ten silový tréning, presne kvôli tomu, aby sa udržiavali tie svaly, klby, šlachy, všetko v dobrej kondícii. A to nemusí byť ani nejaké extrémne náročné.
Ja teda k pohybu až tak veľa neviem, teda, ale tak základné, keď aj s tými klientami presne ten pohyb, chôdza do schodov alebo plávanie, že také jednoduché. To určite silový tréning s vlastnou záťažou. Že taký 18-ročný chlapec je chrúkavý a svalnatý a silný a vytrvalý a je v podstate na vrchole svojej fyzickej zdatnosti. Od 18 rokov to ide dolu vodou a tam vznikajú tie nožnice, že tí, ktorí makajú na sebe, idú hore a tí, čo nemakajú, idú dole. Takže čím skôr začneme s niečím, tým lepšie, ale väčšinou ľudia potrebujú zažiť nejakú katastrofu, aby potom niečo dodržiavali, takže lepšie niečo dodržiavať už pred tou katastrofou a ten HIIT, akože tréning je presne, že striedáme kľudný nejaký šport s nejakým, že na doraz. Môžeme si to predstaviť, že bývame v savane pred 10 000 rokmi a uteká teraz leopard za nami. Takže utekáme, sem tam skočíme na strom alebo niekde sa schováme, takže striedame, že na doraz, že už to ďalej nejde. Ak neprichádzame do bodu, že na doraz, to znamená, že telo optimalizuje procesy. To znamená, že keď robíte napríklad, že 10 repov po 50 rokov, tak za 50 rokov telo ten istý trep vie urobiť s polovičnou svalovou motou. Takže keď si chcem udržať svalovú motu, tú, čo som mal v 18, mať v 80, tak musím tej síly vykonať asi 3x, 4x viacej. A toto no pain, no gain, že keď nejdete do toho bodu, že teraz ma to už bolí, že už sa trasem o to, že už ďalej nevládzem, vtedy viete, teraz som urobil niečo pre svoje telo. Wow. Platí toto isté aj v oblasti stravovania, to znamená, že vekom sa mení náš metabolizmus. Je to niečo, čo by ste vedeli odporučiť, že ako si teda upraviť ten jedálniček počas teda svojho starnutia, dá sa povedať, tým ako starneme. Tak samozrejme to ovplyvňuje aj vekom, aj pohlavím. U tých žien je to teda náročnejšie, komplikovanejšie, lebo tým vekom môže aj potom aj v perimenopauze. Ja viem, že teda pre vás sú tieto obdobia ešte veľmi, veľmi ďaleká budúcnosť a teda neviete si takéto niečo predstaviť, ale samozrejme vekom sa ten metabolizmus spomaluje a treba znížiť ten kalorický príjem, ale treba to byť, musí to byť ovplyvnené aj presne tým pohybom, alebo teda, že to, aké je naše zamestnanie, či máme nejakú fyzickú aktivitu, či čisto len sedavé zamestnanie, či tam nejaká športová aktivita. Takže aj to musí byť, ale teda u tých žien zohrávajú úlohu aj tie hormóny. No a v podstate ten vplyv štítnej žľazy, ktorá sa vekom, tá činnosť to spomaluje a teda tým pádom sa spomaluje aj ten metabolizmus. A tam už je dôležitejšie naozaj dbať na to, že na tú stavbu toho jedálneho lístka, že či tam je veľmi veľa tých sacharidov alebo cukrov konkrétne, že koľko tukov, lebo v podstate keď sa spomaluje štítna žľaza, tak aj tuky sa už horšie trávia, takže tam už treba to prispôsobovať. Ale toto celé je také, v podstate treba to nastaviť individuálne, ako v dnešnej dobe začína byť ako keby populárna taká tá personalizovaná strava, že to je prispôsobené tomu jedincovi, že nejedieme všetci 50% sacharidov a 10% tukov a zvyšok bielkoviny, ale teda je to prispôsobené tomu jedincovi. Že v podstate naše telo vie, čo je pre ňo dobré, ak vylúčime z tej stravy veci, ktoré by tam že nemali byť. Takže bol spravený taký experiment s deťmi v škôlke, že dávali im kvázi zdravé potraviny, nie kremeša a tak, a sledovali tie deti počas asi 3 mesiacov a zistili, že tie deti si vytvorili jedálny lístok absolútne zdravý. Takže jeme hoci čo, ale musia byť kategórie, ktoré si povieme, že a toto vôbec nie je. A presne ako že ten metabolizmus, že čím sme starší, tým potrebujeme ako toho menej, lebo aj horšie trávime. Žena, muž, keď idete napríklad na nejaký kopec, tak žena dokáže ten kopec urobiť s polovičnými
kalóriami. Takže podľa stavby tela potrebuje každé telo akože iný príjem tých kalórií a čím sme starší, tým by sme mali sa snažiť redukovať. Takže cukry ako také by sme mohli že vyhodiť úplne a škroby, čo sú akože zložité cukry, by sme mali, či sme starší, ako redukovať až na nejakú nulu. Takže ja by som to nejakým spôsobom... Ešte môžeš povedať. Chcela by som spomenúť, že vlastne súčasťou toho projektu je aj vytvoriť vlastne nejaký taký kurz, ktorý by pomohol študentom k zdravom stravovaní, zdravého životného štýlu, takisto nejaký fitness, proste tak, aby si začali vytvárať tie svoje zdravé návyky a udržali si ich vlastne po celý život. Máte nejaké odporúčania na témy alebo rôzne vlastne nejaké cvičenia, alebo čo by malo byť súčasťou vlastne takéhoto kurzu? Prvá vec, možno nebudete súhlasiť a možno budete, ale v dnešnej dobe dosť také dôležité pre tú mladšiu generáciu je, mladšiu, ako by som bol, pre študentov je to, že vedieť sa pohybovať práve v tých rôznych potravinách, že uvedomiť si, čo do seba človek dá, že akú obrovskú kalorickú hodnotu to má. Ja som si to až, akože nie, že by som sa v tom nevyznal, ale včera som zjedol 2 donuty, ja som si, že odpadnem, že koľko som kalórií do seba dal. Tak len presne toto, že naučiť ľudí vedieť sa pohybovať v tých potravinách, vedieť si to nejakým spôsobom sčítať, zrátať, aby si boli ľudia vedomí toho, že čo do seba dávajú, v akých obrovských množstvách a že aký to môže mať z dlhodobého hľadiska na nich vplyv. Jednoduché proste také výpočty, napríklad používanie aplikácií, kalorické tabulky, vedieť sa v tom orientovať a to človeku dá oveľa viac. Ako keby len nejaká jednoduchá teoretická prednáška, fakt, že dať im do ruky papier a pero a ukázať im, že dobre, na tejto strane sa to dá vypočítať pre vás a tak ďalej, tak ďalej. A takéto praktické veci, to by som odporúčil ja. Áno, ja tiež si myslím, že v podstate nemalo by to byť ako keby to frontálne vzdelávanie, že teda ten pedagóg sa postaví a odprednáša nejakú prednášku a ukáže tanier, ako to má vyzerať, ale mali by to byť praktické veci. Či už rátanie tých kalórií, akože nie každému to vyhovuje, ale je to dobrý začiatok, aspoň minimálne na porozumenie, že OK, kalória z donatu a kalória z nejakého kvalitného mäsa. Aký je v tom rozdiel, čo všetko teda... Okrem toho, že sú to kalórie, tak čo všetko to prináša a čo všetko to odoberá ako tomu organizmu. A malo by to byť veľmi veľa tých praktických vecí, či už niečo na spôsob, ako Andrej to niesol a rozdal, v podstate zapájať tých študentov aktívne, aby premýšľali a aby si možno spoločne v rámci tej skupiny nastavili tie ciele. Presne ako bolo povedané na začiatku, nájsť tú motiváciu toho jednotlivca a spolu nájsť možno tie cieľe, tie prvé kroky, ktoré bude schopný urobiť. Ja by som ešte možno doplnila, čo my sme zistili na týchto našich školách, že teda je veľký dopyt po krúžkoch varenia. Ja sa chcem spýtať, či vy viete variť, či si viete pripraviť obed alebo aspoň tie raňajky teplé. Áno? Takže tri slečny trikujú, že áno, takže predpokladám, že chlapci asi sa tak tvária, že asi ani nie, ale teda podľa mňa akože určite zistiť od študentov na každej univerzite, ktorej sa to týka, ale tieto praktické veci, že varenie, možno nákup spolu, čítanie etikiet a v podstate zostavovanie toho jedálnička na ten týždeň v rámci, nie že takého ideálneho, lebo však to ako nebude reálne na tej univerzite, ale v rámci tých možností tých študentov, že čo vieme v týchto možnostiach spraviť, akože či už sú to na internátoch alebo dochádzajú, takže každému to nejako prispôsobiť, ale spraviť to spoločne, že čo vyrátať, ako sa to zostaviť, kde nakúpiť, čo nakúpiť, aký to má vplyv na to zdravie, lebo ide aj o to, teda, aby sme sa dobre cítili, aby sme podávali ten výkon, aby sme mali dobré študijné výsledky. Je dokázané, že strava ovplyvňuje tie študijné výsledky. Ja viem, že teda v čase skúškového obdobia sa to veľmi ťažko dodržuje, že to čo všetko, čo si nastaví, ale už keď tam je tá príprava predtým, tá dlhodobá, 3 mesiace, pol roka, tak viem podať lepší výkon, ako keby som to nedodržiaval vôbec. Ale aj, takže toto tie krátkodobé, ale aj tie dlhodobé, že od tých 10 rokov, 20 rokov, že ak mám v rodine takéto anamnézy, diabetes, cholesterol vysoký, obezita, tak akože, a sú to 4 členovia v rodine, tak akože OK, asi tam je nejaká vyššia šanca, že aj ja môžem touto cestou nastúpiť a potom to už len bude ťažšie meniť, takže skúsim
si zmeniť tieto veci, tie návyky už teraz a začať robiť kroky k lepšiemu zdravotnému štýlu ako doteraz. Ja by som len podotkol presne to, čo ste povedali. My sme robili štrukturované rozhovory so študentmi a ukázalo sa, že je veľký záujem na tom, keď budú tieto kurzy realizované, aby sa študentom ukázalo, ako si pripraviť rôzne jedlá, čiže jedálniček, o toto je veľký záujem. Áno, to aj nám vychádzalo, že proste na tých stredných školách, aj na základných školách, že to teda, že tie deti to chcú proste, a toto je to aktívne učenie proste, ohmatám si to, ochutnám to a veľa sa popri tom dozvím, že presne ten petržlen, že aj pomáha aj nejakej detoxikácii, antioxidant a proste ešte to aj má nejaké kulinárske a gastronomické vlastnosti a takže týmto sa najviac naučíme. Áno, že to je taký problém v myslení ľudí. Takže my na Greslingovej máme, že sa to aj Thai and Veggie bistro a niekedy tam sedí vonku a dávam si pivečka a vínečko a chodia tí ľudia okolo. Teraz sa zastavia, že nie, fajn. A potom prečítajú slovo, že veggie. Je taká predstava, že všetko, čo je zdravé, že je to nechutné. A to varenie naozaj spočíva v tom, že na Slovensku nemáme tradíciu kvázi zdravého varenia. Ja si halušky dám raz do roka a tieto naše kvázi typické slovenské jedlá, ale je to strava pre drevovývača. Takže tu je vlastne že úplne nová kultúra prípravy toho jedla. A ešte čo sa týka, že čo by mal byť motivátor pre tých študentov, tak keď sa pozrieme do zvieracej ríše, áno, a sa idú teda páriť samec so samičkou, tak čo rozhoduje pri tom párení, pri voľbe toho partnera? Vieme to pomenovať nejakým jedným slovom? Že podľa čoho tá semka sa rozhodne, že práve tento sa môže so mnou páriť? Čo by to mohlo byť? Krásne. Súvernosť a vitalita. Takže chcem mať deti od samca, ktorý je vitálny, aby som mal vitálnych potomkov. A atraktivita a vitalita, to je to isté slovo. Takže keď som mladý a chcem si založiť rodinu a chcem si vybrať partnera, ktorého si ja chcem vybrať, že nie, že som ostal, tuto tak niekto sa mi ujde, by si mal pestovať tú vitalitu. Fantastické inputy. Toto sú veci, ktoré môžeme využiť v pripravovaní kurzu. Čiže vidíme, že zdravý životný štýl zachádza veľmi, veľmi ďaleko. Dobre, ja myslím, že sme vyčerpali to gro našich otázok. A teraz by som chcel poprosiť vás, ak máte nejaké otázky, nech sa páči, môžete sa spýtať, máte na to jedinečnú príležitosť. Nech sa páči. Funguje. Dobre, veľmi pekne ďakujem za prednášku, bolo to veľmi informatívne a vo veľa negatívnych aspektoch som spoznala aj sama seba a proste som žila motiváciu si to zmeniť. A ja by som sa chcela opýtať ohľadom mäsa a zdravia, lebo ja som počula, že mäso negatívne ovplyvňuje naše zdravie a teda, že veľa ľudí si to zvolí nielen kvôli tomu, že nepodporuje týranie zvierat, a kvôli tomu aspektu, že to vplyvá negatívne. Ja by som chcela povedať, že nie je to pravda. Akože máme ako spoločnosť, či už v našej krajine, alebo teda aj v Európe, alebo v Amerike máme nadmernú konzumáciu mäsa, to je pravda. A zbytočnú nadmernú konzumáciu, alebo teda ten chov tých zvierat. Ale mäso ako samotné nie je potravina, ktorá by negatívne ovplyvňovala naše zdravie. Ide skôr o to, ako to nakombinujeme. Ak si dáme proste sviečkovú z smotanovej omáčke a s 5 knedlami, tak áno, táto kombinácia je veľmi ťažká na trávenie, je tam veľmi veľa sacharidov. Ak si však dáme, nemusí to byť steak, môžu to byť aj nejaké vnútornosti, alebo proste jazyk, alebo čokoľvek, nejaké mäso, ale so zeleninovým šalátom, tak samozrejme ten vplyv na to zdravie je lepší, ale nie je to kvôli tomu mäsu, je to vlastne kvôli tej kombinácii. Aspoň tak to je. Ja som prešiel rôznymi dietami od brutálneho vegána cez makrobiotiku, vegetariánstvo, frutariánstvo, vitariánstvo a tak ďalej. A
uzmieril som sa s tým mäsom. Áno? Takže keď si zoberieme jedálny lístok tých lovcov a zberateľov, tak samozrejme, že tam bolo mäso a častokrát to bolo také, že malé mäso. Teraz to je taký vtip, že hmyz alebo nejaké malé zvieratka, čo sa dajú ľahko chytiť. Lebo na to, aby ste chytili mamuta, potrebujete akože dosť veľký výdaj, aby ste ho chytili a potom akože spracovali a tak ďalej. Takže ten lovec na to, aby mohol mať kúsok mäsa, musel sa dosť namakať, mal veľký výdaj. My keď ideme do supermarketu, tak ten náš výdaj je nulový. A čo sa týka toho mäsa, musíme sa spýtať, ak odhliadneme od teda etických vecí, že ako to zviera, ako žilo, v akých podmienkach a čo jedlo. Takže keď máme vegetariánske zviera, napríklad takú kravu, ktorá dostáva kostnú a mäsovú múčku, tak vieme, že produkty nebudú dobré. Takže Slovensko ešte stále krajina, napríklad aj Rakúsko, že vidíte tie zvieratá aj po vonku a že majú aj slnko, majú výbeh, nie sú vystresované. Myslím, že takto mäso nikomu neublíži. VHO upravuje tie svoje odporúčania každý rok smerom k tomu kvázi vegetariánstvu. Takže mäsové výrobky, klobásky, salámky, šunky a tak ďalej sú už zaradené do karcinogénnej skupiny a postupne proste to tam pribýva, ale kvázi zdravé mäso, ktoré nebolo tepelne až tak brutálne ošetrené. Takže keď si dáme nejaký grill, takže ten grill kvapká dole a vytvára nejaké látky, ktoré ju tam zase späť, čo vlastne máme radi. Takže je to ten najhorší možný spôsob prípravy toho mäsa, ale keď si k tomuto karcinogénnemu mäsu dáme jeden krásny veľký zelený šalát, tak tie karcinogény neutralizujeme. Takže mäso áno, jedzme mäso ako naši predkovia v nedeľu, alebo teraz odporúčaná dávka je maximálne 30 gramov, neviem, či viete, koľko je to 30 gramov. Ja by som ešte doplnila, akože súhlasím, že, ale že čo sa týka toho mäsa, tak obsahuje živiny, ktoré nedokáže žiadna rastlina nahradiť. Či už sú to samotné aminokyseliny, ale aj vitamín B12 a hémové železo, ktoré v podstate je oveľa lepšie strebateľné ako to nehémové, ktoré je z tých rastlinných zdrojov. Takže už minimálne kvôli aj to, čo sú vegáni, dlhodobí vegáni, tak tú B12 si musia doplňať. Takže to je mäso jediný zdroj, ktorý naozaj je z týchto zdrojov týchto nutrientov. A súhlasím, že teda malo by sa to mäso konzumovať menej. My ho jedávame 7-krát týždenne a 3-krát denne pomaly, takže mali by sme mať, keď už chcem začať, tak aspoň 2 vegetariánske dni a samozrejme potom neskôr prípadne aj viacej, ale to mäso by sa malo objavovať v našom jedálničku. Nemám čo dodať. Všetko bolo povedané. Výborne, super. Sú nejaké ďalšie otázky? Ďakujem veľmi pekne za túto odbornú odpoveď. Ja by som sa rád spýtal, neviem, či sa vyznáte aj do oblasti spánku, lebo to je tiež vlastne súčasť zdravého životného štýlu. Ja by som sa rád spýtal ohľadom takých mýtov, že či sú to vlastne mýty, alebo či je to pravda, že napríklad môže nesprávny spánok alebo dĺžka spánku tiež mať vplyv na obezitu. A potom druhý taký mýtus, teda neviem, či je to mýtus, že či je pravda, že tie hodiny pred polnocou spánku majú ako keby vyššiu hodnotu, alebo sú obsahujú kvalitnejší spánok ako tie po polnoci, alebo že či je to naozaj iba o tej dĺžke spánku, že je jedno, či spím od 8 do 6 rána, alebo 4, alebo že či spím od 2 rána do 10 rána. Že či je to úplne nepodstatné kedy, ale hlavne či je tá dĺžka toho spánku dôležitá. Bol spravený taký experiment v 70. rokoch v Nemecku, sa volal, že bunkrový experiment, kde dali ľudí do bunkru a nemali tam denné svetlo a nedali im hodinky a mohli si zapínať, vypínať ako chceli. A sledovali, že aký režim si tí ľudia spravia.
tak dospeli oni k takému režimu, že jeden deň trvá 25 hodín a spávali, že si dali tak dvakrát denne šlofíka a potom kratšie obdobie cez noc. A prečo teda 25 hodín? Tak hypotéza je, že tá Zem sa kedysi krútila pomalšie, to znamená, že naozaj jeden deň bol 25 hodín, takže my každý deň stávame o hodinu skôrej. A prečo stávame? Lebo svieti slnko a slnko cez zatvorené oči ide proste do miechy, do epifízy a hovorí, že teraz je deň, tak sa zobuď. Problémy so spánkom častokrát sú z toho, že spíme veľa. Asi keď ste boli na nejakom športovom pobyte, že ste proste 12 hodín behali niekde po kopcoch, tak ste spali nádherne. Takže to telo potrebuje sa unaviť. Ak ale my pozeráme do počítača, ktorý má modré svetlo, alebo napríklad aj toto je akože neprirodzené svetlo, tak telo si myslí, že je deň. Takže ak ja 4 hodiny pred spaním pozerám televízor alebo pracujem na počítači, tak telo nevie, že už má byť noc. A stále produkuje ako hormóny, ktoré nás držia ako pri vedomí. A potom to prechádza, plus ešte keď si pozrieme nejaký dobrý horor, tak telo nevie, že ten horor, že to nie je naozaj. Telo reaguje na to hormonálne, že v tom deji je. Takže my totálne unavení si láhneme spať a nevieme spať. Takže ja sa snažím to tiež dodržiavať s tým šlofíkom cez deň, že spať večer čo najkratšie, lebo telo sa niekedy zobudí. Keď idete moc skoro spať, tak sa zobudíte niekedy o 3. o 4. a potom sa už nútite do toho spánku. Tak keď ste sa zobudili, tak vstaňte a robte niečo. Ak máte počítač, kde si viete nastaviť žlté svetlo, aj telefóny to dneska už umožňujú, tak nepozerajte ani televízor, ani počítač, ani telefón inak, keď zajde slnko, inak ako s tým žltým svetlom. A keď chcete mať akože dobrý spánok, tak jasne je dobré 2 hodiny pred spánkom si dať takú hodinovú prechádzku, po prípade, ak máte možnosť si spraviť oheň, tak ten oheň, presne tieto červené frekvencie nám hovoria, že teraz je noc, telo daj dole všetky hormóny, ktoré nás povzbudzujú a ulož nás na spánok. Ešte posledná vec, čo sa týka jedenia, že skúsme večer jesť veci, ktoré sa trávia rýchlo. Lebo vy keď si dáte na večeru šnicel so zemiakovým šalátom a s jedným kremešom za tým, tak to telo v podstate začína metabolizovať počas spánku. A keď začína metabolizovať, vstúpa teplota tela. Keď vstúpa teplota tela, vstúpa teplota hlavy. Ale hlava by mala byť studená v noci, aby mohla spať. To je ďalšia vec, že teplota spálne. Asi poznáte takého liečiteľa Sebastian Knajp, hovoril, že teplota v noci v spálni by mala byť 10 stupňov menej ako cez deň. Takže keď vonku je 30, tak 20, vonku je 20, tak 10, vonku je 10, tak 0. Ďakujem. Máte? Dobre. Ešte nejaké dotazy alebo otázky? Ja by som sa chcela opýtať, lebo moje známe je príliš obézne, už to je viac ako nad 3. stupeň a teda už to veľmi ohrozuje jej život, len ten problém je, že ona si berie všetky komentáre, aj keď sú také, že teda myslela som to dobrom, agresívne, že už jej ani človek nemôže povedať, nechcela by si dať zeleninu, lebo ona už to berie úplne ako, že ju nejako urážam, že ako pomôcť takým ľuďom, ako im poradiť, aby si zmenili život. Tu by som išiel jednoznačne cestou odborníka, psychológa, lebo to sú presne na to stávaní ľudia, odborníci, aby to vedeli riešiť, lebo veľakrát toto je čisto v hlave. A tuto, aj keď napríklad viem, čo mám robiť ja a viem tie informácie predať, to už možno ani neprejde k tomu človeku. Tuto čisto treba fakt odborníka v tejto oblasti, lebo to celé sa odohráva iba v hlave. Aspoň z môjho hľadiska, že nehambiť sa, nebáť sa a možno práve, že po
posúvať toho daného človeka k tomu, že neboj sa, že to je úplne normálne k terapeutovi ísť, k psychológovi, veľa ľudí to robí, je to úplne normálna vec a nehanbiť sa to, lebo aj to môže byť veľakrát faktor, že ľudia si myslia, že hanbím sa, alebo nechcem ísť, alebo z nejakého iného dôvodu. A vôbec práve, že to je v dnešnej dobe až malo by byť povinné už pre ľudí. Určite by to malo byť cestou toho odborníka, lenže vy ho potrebujete aj nejakého toho odborníka dať. Čiže tam najprv musí prebehnúť nejaký rozhovor medzi vami dvoma. Vy by ste mali vysvetliť teda váš zámer, alebo teda, že to nie je myslené slovom, že naozaj vám na nej záleží a teda chceli by ste jej nejako pomôcť a viete o rôznych možnostiach, ale teda spýtať sa jej, že čo by jej vyhovovalo, ako jej vy môžete pomôcť, či potrebuje sa s niekým stretnúť, alebo potrebuje vašu nejakú pomoc, alebo sa vy máte k nej nejak inak správať. Akože toto by bola moja taká osobná rada, ale je to veľmi náročné, hej, ako s takýmito ľuďmi komunikovať. Ja viem, že berú si všetko osobne a proste odmietajú akokoľvek pomôcť ešte viacej, keď sa snažíte pomôcť ešte viacej sa uzatvoria. Čiže neviem, aký veľmi blízky a dôverný vzťah máte, že či by vás vypočula aspoň teda tieto vaše zámery, alebo teda to, že si o ňu robíte starosť. Alebo ďalší spôsob, a to neviem, že či by sa uchytilo, mať niekde pohodené proste informácie, neviem, je napríklad Barbara Sviežená, ona robí emočné jedenie, je to síce zamerané teda na poruchy príjmu potravy, ale teda určite to súvisí aj s týmto, v podstate s tou obezitou, je tam určitá forma nejakého emočného jedenia, alebo potom je chuť žiť, čo sa tiež zameriava na to, skôr na teda bulimiu a anorexiu, ale teda majú tam veľkú sieť psychológov, aj nejakú linku pomoci, kde sa teda táto osoba môže zavolať a porozprávať sa s odborníkom, teda s psychológom. Lebo ak to priamo nepríjme, tak jedine nejakým spôsobom nenápadne ju na to naviesť. Presne to, že ten človek ide do toho boja, že hoci čo poviete, vlastne ho ešte viac nahneváte a potom aj just spraví niečo iné. Že jeden taký úplne jednoduchý trik je, že vy teraz niečo hovoríte, ona ide do boja a poviete vetu, ja nie som tvoj nepriateľ. Takže to je prvý krok, že ako keby sa otočiť, že nie ja proti tebe, ale ja sedím vedľa teba. Aj pri tej komunikácii, tá komunikácia by nemala byť, že dvaja proti sebe, ale mali by byť tak do uhla. Áno, že nie, ja ti niečo hovorím, ty ma počúvaš. A ďalšia vec je tá mentálna, že jem preto, lebo som obézna. Že otočiť to, pretože si myslím, že som obézna, preto veľa jem. Takže ten prvý krok má byť nie, že mám menej jesť, a ja si poviem, ja nie som obézna. Že v tej kvantovej fyzike naše telo mizne a objavuje sa späť. Áno, že každú sekundu tu sedí iné telo. Ale prečo tu sedí vlastne stále to isté? Lebo máme tú predstavu, že takto vyzeráme. Takže my keď zmeníme tú predstavu o sebe a keď má ona nejaký obrázok, keď ešte nebola obézna, nech si to vytlačí, nech si to vyvesí všade, na chladničku, na záchod, neviem, do izby a nech si predstavuje, že je tá. A potom bude sledovať vlastne to, že ten jedálny lístok sa jej upraví a prestane veriť v to, že je obézna. Lebo to je ten zaciklený kurz, teda kruh, keď som obézny, tak ešte viac, som ešte viac a ešte viac. A aby sme to proste pretrhli, tak musíme zmeniť tú predstavu o sebe. A keď to budete hovoriť, vždycky, keď na vás vyskočí, ja nie som tvoj nepriateľ. Áno, k tomuto by som ešte jednu formulku doplnila, že povedať, že prepáč, asi som robila veci zle a nechcem to robiť zle, pomôž mi, ako sa mám k tebe správať, aby sme neboli nepriateľky, ale aby sme boli spolu na jednej strane. To slovo prepáč má veľmi veľkú silu a nie je to priznanie nízkeho sebavedomia, alebo proste je to prevzatie zodpovednosti. Čiže prevzatie zodpovednosti, že asi moje činy vyzneli inak, ako boli myslené.
Ešte keď dovolíte, ja by som sa k tomuto vyjadrila tiež, k tej otázke, pretože sama som bojovala s obezitou. Keď som bola malé dieťa, aj keď som bola počas študentského života, bola som veľmi obezná a podarilo sa mi to prekonať a proste nastal v mojom živote zlom, kedy som veľmi veľa schudla. Veľmi sa viem vcítiť práve do tej situácie, ktorú opisujete s tou vašou kamarátkou alebo známou. Je to taký začarovaný kruh a psychika podľa mňa robí najväčší vlastne, alebo to bol vlastne ten zlom aj u mňa, kedy som si vedela povedať, že tak dobre, teraz vlastne som sa presvedčila o tom, že vlastne, alebo psychicky som sa na tom zlepšila a vlastne začala som veci robiť inak. Ja by som dala ešte taký tip. Všetko, čo bolo povedané, je presne tak správne a sú to tie návody. Veľmi častokrát, čo som spomenala, ten začarovaný kruh bol ten, že ten obezný človek, od malička je mu povedané, že mal by si inak vyzerať, mal by si sa inak stravať, proste tá negativita, vy ju máte v sebe. Vy sa s tým zobudíte a žijete s tým celý život. A hlavne ten mladý človek to veľmi, veľmi cíti. Proste vidí, že tí ľudia okolo neho vyzerajú inak a on nepatrí do tej skupiny. Čiže vy žijete s tou hanbou o tom, ako vyzeráte celý deň. A to vás vedie ďalej k tomu, že vlastne sa vraciate k tomu jedlu a emočne jete. Jedno, čo mne ešte pomohlo, a čo by som vlastne vám odporúčila je, pokiaľ je to vaša kamarátka alebo známa, je, jak by som povedala, zahrnúť ho, toho človeka, dobrými alebo pozitívnymi nejakými zážitkami. Prísť a povedať, že poďme teraz von, alebo spravme si nejaký výlet, alebo poďme spolu, ja neviem, nakupovať. A čím viacej týchto pozitívnych a dobrých vlastne takýchto myšlienok má v sebe a tých skúseností alebo zážitkov, tým menej sa bude vlastne vrácať k tomu jedlu, respektíve, alebo ho to povedie k tomu, že idem vlastne emočne jesť, idem si dať nejakú sladkosť, lebo zle sa sama seba cítim. Čiže čím viac pozitivity aj toho pôsobenia mentálneho, tým menej vlastne idem k tomu jedlu. A potom vlastne niekde nastane ten zlom. Čiže to by bolo ešte také moje odporúčanie. Tak ďakujeme. Ja by som mal ešte jednu otázku možno. Skôr na tú takú fitness stránku, lebo viete, ide leto a tak, že svaly by trebalo. Takže aký je ten proces toho nadobúdania toho svalstva a že je tam asi, teda počul som, že v tom procese aj má miesto aj nejaká že objemovka alebo také niečo, ale teraz pred chvíľou sme počuli, že napríklad, že pre človeka je prirodzené iba tých 30 gramov mesa prijať, že pri tej objemovke sa má to úplne, ako keby, že sa to úplne ignoruje a že ide hlavne o to prijať čo najviac, alebo aký je ten proces? Tú informáciu, že 30 gramov mesa, to by som skôr povedal, že to je pre bežnú populáciu, nie pre niekoho, kto ide vyslovene teraz cestou budovania svalovej hmoty, tam si to pýta potom viac bielkovín jednoznačne. Nie je nejako veľmi veľa ľudí ráta vo fitness priemysle, hlavne na Slovensku, keďže to je zastarané ešte všetko, že 3 gramy na kilogram hmotnosti, ja neviem, také obrovské absurdné čísla, na to, aby človek nabral, pritom vôbec to ani nepotrebuje človek, stačí gram, 1,5 gramu na kilogram hmotnosti, dokonca aj čistej hmotnosti, že bez tuku. Čiže to nie je až tak veľa bielkovín. Samozrejme z rôznych zdrojov je úplne ideálne, ale keďže človek je začiatočník, akože nechcem ťa súdiť, ale predpokladám, že asi si začiatočník, tak v takomto prípade je to úplne v pohode začať cvičiť aj bez nejakej 100% stravy, lebo to telo sa bude rýchlo adaptovať. Čiže stačí 3-4 krát do týždňa nejaký komplexný silový tréning so zameraním na to, že budeš kvalitne spať, na tú otázku, keď už sa pýtal, veľa spať, kvalitne spať, hlavne to kvalitne, manažovať stres, jesť dostatok, a nemusí to byť však extrémne množstvo, ale jesť dostatok a hlavne zamerať sa na to, že byť každý tréning o niečo lepší. A potom to telo sa prispôsobí, lebo cíti ten dôvod byť silnejší a byť silnejší znamená vo veľa prípadoch aj byť väčší. A predpokladám, že to je tvojím cieľom. A koľko asi toho spánku sa tak odporúča, že je také optimálne? Tak pri budovaní svalovej hmoty to je také, že úplne ideálne takých klišé 7-8 hodín. Hej? Človek, ktorý nemá až takú extrémnu fyzickú aktivitu, úplne v pohode vie existovať na 6-7. Ale samozrejme,
zažil som také, že ľudia, alebo študenti spávali 10 hodín, 11 hodín, lebo nemali čo robiť na interaku a tak, a to proste, a to veľakrát paradoxne oni rástli najviac svalovo, ale nechcem akože teraz hovoriť, že to je jediné riešenie, ale tých 8-7 v pohode. Tak zlatá stredná cesta. Ďakujem. By som len doplnil jednu vec, že tá svalová hmota sa buduje v noci. Že kedy máme tie bielkoviny jesť, takže jesť ich, samozrejme nie 5 minút predtým, ak idete spať, ale v tých večerných hodinách, lebo v noci sa telo obnovuje a teraz cez deň to telo dostalo informáciu, tak ty debil, ty si dneska naložil 2 hodiny silového tréningu, tak vtedy tie svaly nenarastú, ale narastú v noci, kedy telo vie, ten debil to zajtra ide urobiť zase, takže vtedy telo vie, ideme budovať svalovú hmotu. Výborne, perfektné nápady na zamyslenie. Ak nie sú ďalšie otázky, tak ja by som to teraz stručne zhrnul, čo už mám robiť. Dozvedeli sme sa zaujímavé informácie, že zdravý životný štýl teda zasahuje aj do iných oblastí nášho života. Veľmi pozitívnou správou je, že sa to dá, ale treba na to mentálne nastavenie samozrejme a nejaký čas. Takže ten čas budeme využívať aj my v plánovaní nášho kurikula a chcel by som sa ešte raz veľmi pekne poďakovať našim hosťom, že prijali naše pozvanie a prišli na Ekonomickú univerzitu. Našimi hostiami bola Eva Blaho, nutričná poradkyňa, Jakub Ismail, fitness coach a Andrej Mačko, Vitalián a jednoducho odborník na zdravý životný štýl. Ďakujem veľmi pekne. Takisto ďakujem prítomným, že ste nás prišli si vypočuť a že ste sa pýtali veľmi zaujímavé otázky. Takže ďakujeme, že ste prišli a prajem vám ešte pekný deň.